Mandibula. Sanka je spojená s lebkou klbom, ktorý je pekne vidno tu, v tejto fossa mandibule. Hádajte, u akého zvieraťa to je? Naznačím. Jo! Skladá sa z korpus mandibule, ktorý kaudodorzálne vystiela na obidve strany vetvu sanky ramus mandibule. Že korpus mandibule je tvorený rezakovou časťou pars incisiva, ktorá je uložená rozstrelne a má lôžka pre rezaky alveoli dentales. Rezaky sú uložené v miernom oblúku arcus alveolaris. Časť tela vybiehajúca kaudálne je stoličková časť, pars molaris. Tieto časti sú zo strán sploštené a smerom kaudálnym sa rozbiehajú a rozširujú sa. Dorzálny okraj pars molaris je lôžkový okraj margo alveolaris, kde sú lôžka pre zuby. Rozstrelne pokračuje margo interalveolaris. Medzi pars incisiva a pars molaris. Ventrálny okraj margo ventralis je mierne zaoblený. Taký mierny oblúk. Kaudálne v úseku prechodu do vetiev sanky má plytký zárez, incisura vassorum facialium, taký fakt mierny zárez. Vlastne z tejto strany môžeme merať tep u hospodárskych zvierat. Stoličkovou časťou sanky prebieha sankový kanál, canalis mandibule. Táto je mediálna plocha. Canalis mandibule, ktorý vyúsťuje na laterálnej ploche bradovým otvorom foramen mandibule. Otvor je na rozhraní medzi pars incisiva a pars molaris u ošípanej a psa. Sankový kanál vyústie viacerými otvormi. Foramina mentalia. Vyústenie kanála u ošípanej je aj na mediálnej ploche sanky. Preto sa tu rozlišujú foramina mentalia lateralia a foramen mentale mediale. Jeden druhý. Lateralia, foramen mentale mediale. Mediálna plocha, pars molaris, pri lôžkovom okraji má pozdĺžnú čiaru linea mylohyoidea. Mediálna plocha. Ramus mandibule, vo vetva sanky, je tá časť sanky, ktorá vybieha z tela dorzálne k jarmovému oblúku. Čiže môžeme si to zase sklbiť, aby sme videli. Že máme vetva sanky a vybieha k jarmovému oblúku. Cvak. Vetva sanky vytvára s telom uhol angulus mandibule s menšími odchýlkami. V závislosti od druhu zvierat. U koňa na kaudálnom okraji angulus mandibule je drsnatina tuberositas musculi sternomandibularis, ktorá slúži ako úponové miesto pre rovnomenný sval. U psa je v tomto mieste vytvorený kaudálne smerujúci výbežok procesus angularis. Na laterálnej ploche vetvy sanky je drsná žuvačková jama fossa masseterica. Žuvačová. Žuvačku máš ty ústa. Nemám už. Mediálna plocha vetvy formuje krydlovú jamu fossa pterygoidea, lebo viac menej môže to byť aj toto celé,
ktorá slúži pre úpon musculus pterygoideus medialis. Na mediálnej ploche začína už spomínaný canalis mandibule, sánkovým otvorom foramen mandibule. Mentálne. Mediálne canalis. Ale tu máš foramen mentálne. Tak to povedal, foramen mentalia. Áno. Mediálnej ploche začína už spomínaný canalis mandibule, čo je vlastne celý tento kanálik, sánkovým otvorom foramen mandibule, ktorý ústí do foramen mentale. Dorzálny voľný koniec ramus mandibule formuje dva tvarovo rozdielne výbežky. Rostrálny je processus coronoideus, ktorý slúži pre úpon musculus temporalis. Kaudálny nižší výbežok je processus condylaris, ktorý sprostredkuje klbové spojenie so šupinou spánkovej kosti, ako sme to už videli pri spojení týchto kostí. A výbežok formuje prečne postavenú klbovú plochu, kaput mandibule a ventrálne má mierne zúžený krčok kolum mandibule. Na mediálnej ploche processus condylaris je plitká jama fovea pterygoidea, čo by teoreticky mohla byť táto tu vyšuchaná plocha. Obidva výbežky, processus coronoideus, tu je tá jama. Obidva výbežky, processus coronoideus aj processus condylaris sú od seba oddelené zárezom incisura mandibule. Sánka sa zakladá ako parová kosť, oboj strane trvalo zrastá u koňa a u ošípanej, ako je to vidno tu. Kôň, ošípaná. Nie, je to naopak, čiže kôň, ošípaná. Poník. Prežívajúcou šeliem zostáva sánka trvalo separovaná. Obidve polovice sú vlastne spojené pomocou synchondrosis intermandibularis.